Čo ak si ma tu nechajú? Prosím ťa, tu? Čo si nepočula, že tu raz boli takí dvaja chlapi, jeden nemal ľavú ruku, druhý pravú? A toho bez ľavej poslali domov? Takže s vyvrtnutým členkom budeme radi, keď nám urobia rentgen. Ale pre istotu by si mi mal priniesť pyžamko. Čo? Aj nočný krém na tvár. Odličovacie tampóny. Knihu. Nejaké časopisy. Posteľ ti donesiem. No veď Karol má dodávku. Voj platničku kúpim. Budem ti tu variť. Nemôžeš jesť tie nemocničné hnusy. Dobre. Závesy tvoje obľúbené namontujem. Závesy nemusíš.